Země pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každý týždeň v našej distribučnej sieti za rozprávkovú cenu. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Hej, plavčíci, vstávat! Budí Jáju a Páju. Raní pláče, dál doskáče. Já už dávno skáču, hlásí Jája. DVD Jája a Pája vychádza už za týždeň. Nezabudnutelné príbehy, v ktorých sa stretnete tiež s detkom Lebedom a závistivým susedom Krkovičkom. Zítra už to musím umět na poprvé, jako Pája. Dvojhodinové DVD Jája a Pája krásne nahovoril František Filipovský. Mně rychlé vstávání nedělá dobře. A hlavně musím ještě chvíli přemýšlet. DVD Rozprávky z mechu a papradia 6. To sú ďalšie roztomilé príbehy Kremienka a Chocholúšika, ktorí bývajú v Pníčkovom domčeku. DVD je v predaji už za 2 týždne. Hele, Křemílku, sestřičky vločky mají bál. To je něco, o čím přímo pro radost. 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 Už by se mělo zatopit. Urobte deťom radosť a kúpte im DVD s príbehmi, ako Kremienok a Chocholúšik sedeli na vajíčkach, ako Obrovi urobili píšťalku, ako vystrelili z kanóna a ďalšími. To se vám jednou na lesním paloučku udělala taková divná mla. Malilinko do ní zafoukal vítr a stála tu jiná panenka. Teď ani nevím, jak se jmenuju. A co? Budu si říkat Víla Amálka. Amálka, Amálka. DVD Rozprávanie o Víle Amálke sú malebné večerníčky kúzelne nahovorené Jiřím Hrzánom. Už za 3 týždne môžete kúpiť deťom takmer 2-hodinové DVD Rozprávanie o Víle Amálke. Dozviete sa, ako Víla Amálka pretancovala Obra Hrompáca, ako zatancovala kráľovi, ako stretla Barančeka Kudrnu a zažijete veľa ďalších krásnych príbehov. O ničom nerozmýšľajte a choďte do našej siete. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.